Existujú isté tajomstvá o Liptovskej Mare. No tak tu asi neviem, či môžeme ísť. Euro som našiel. Zlato, našli sme čiernu perlu. Vlastne toto je legenda Liptovskej Mary. Pre televíziu Markíza. To prišlo, že sa mi klania. No. To vidno? Zlato nie je pršteku. Chceš handričku? Tak daj, Handro. Bože, Natalinka, ty si taká skvelá. Áno. Ty si najlepšia žena na svete, ty máš všetko. Ježiš, ja neviem, čo by som bez teba robil, ja by som bol stratený. Dobre, zase nepreháňajme. Daj, Handru. Ahojte, tu je Marek a Natália a vítame vás pri našom ďalšom vlogu. Dneska sme sa rozhodli, že ideme na Liptovskú Maru obzrieť situáciu, ktorá sa tu deje. A isto ste aj počuli, že Liptovská Mara vysychá, ale my vám to s Marekom chceme práve zdokumentovať. A ideme vám vlastne ukázať a trošku zdokumentovať, čo Liptovská Mara celé tie roky schovávala pod hladinou. Tak uvidíme, či dokážeme nájsť aj nejaký stratený poklad. Teším sa. Tak tu väčšinou na týchto vodách sa v zime korčuluje. Teraz to vyzerá dosť biedne. Tamto sú ľudia tiež. A ideme zatiaľ rovno po tomto chodníku. Liptovská Mara vznikla v 70. rokoch 20. storočia za cenu zaplavenia 13 dedín, vrátane Sokolčí, Paludze a Parížoviec. Viac než 4000 ľudí muselo opustiť svoje domovy, no ich príbehy zostali zapísané v histórii regiónu. Chodníky sú zničené, takže určite keď sem prídete, dávajte si pozor, pretože všade sú skaly, cesta je zničená. Aké máme dneska počasie? Dneska očakávajte na Liptovskej Mare slnečný deň, bez oblakov, bez zrážok, ale môžete očakávať v noci mierne sneženie. Rosnička Salaj pre televíziu Markíza. Pre televíziu Marek a Natália Twin Flame Tales, Marek Salaj. Tamto máme ostrovček, nejaký súd, ale tá voda ani sa nehýbe, pozeraj. Taká nehybiaca sa voda. A tam je voľaká značka. No tak tu asi neviem, či môžeme ísť. A ešte posledné veta, upozornenie, obraz je vysielaný v reálnom čase. My sme na internete, my sme live. Čaute ľudia, čaute, čaute. Pozdrav ľudí. Sme z každej strany. Idem vám niečo ukázať. Tu je dôkaz, že naozaj tu žijú živočíchy. Toto sú malé lastúrky a že cez rok tu naozaj býva voda. A teraz je to všetko suché. Pozrite, aké je to obrastené tými lastúrami. Čaute. Dajte subscribe, like a komentár. Marečko je obľúbené ASMR. Tu je voľaké drevo a železo trčí. A naozaj je to tam zaonďané. Aha, kamarát prišiel k nám. Ahoj. Budem ťa volať Freddy. Freddy na Liptovskej Mare. Aha, Freddyho brat. Myslíš, že to je tvoje číslo? Stará reťaz. Takže vlastne už sa blížime ku koncu tohto chodníka. A ešte asi taký kilometr. Tak už sme vlastne pri konci chodníka. Vzadu môžeme vidieť skupinku ľudí. Ukážeme vám, čo tam možno je alebo nie. Aspoň sme absolvovali tento chodník celý. To bol náš cieľ. A ešte okolo Mary. Takže stále vydržte s nami až do konca videa. Ty sa mi kloníš? Nie. Naozaj ona spravila, že... Akože, áno, nie, chcela som si prehodiť vlasy. Ukáž, ako si chcela prehodiť vlasy. Takto. Nie, mne to prišlo, že sa mi klania. No. To sme tu na konci a bohužiaľ, samozrejme, my keď sme došli, tak všetci ľudia odišli. Skalku si hodila? Áno. Sa mi zdalo, že tam je ľad, vieš? Tak som ľad sa ti zdal. Tunak vlastne vidíme úplný koniec.
Tak už sme na konci spomínaného slavného chodníka cez Maru a ako môžete vidieť, tak ten chodník ďalej pokračuje. Len bohužiaľ je zaplavený vodou, takže už sa ďalej ani nepohneme. Dnes je Liptovská Mára nielen zdrojom energie a ochrany pred povodňami, ale aj obľúbeným miestom pre rekreáciu. Pod pokojnou hladinou však stále odpočívajú stopy minulosti. Pripomienka toho, že každý pokrok má svoju cenu. Akurát sa vraciame z konca chodníka Liptovskej Máry. Ideme ešte pozrieť tu na okolie a pirátsku loď. Toto je dôkaz, že vodné tornáda existujú na Liptovskej Mare. Pozrite sa. Buďte veľmi opatrní, nech to je čokoľvek. Zlato, povedz nám viacej o legende o Liptovskej Mare. Existujú isté tajomstvá o Liptovskej Mare, čo nie každý vie a rozhodol som sa, že vlastne prezradím ho vám. Ako vidíte, tu môžete vidieť reťazce všelijaké, áno. A je to kovové, je to veľmi staré a dôvodom, prečo to tam je ešte pred tisíce rokmi, ešte predtým ako Liptovská Mara existovala, tak tu existovali vikingovské dediny. Vlastne vikingovia väznili svojich ľudí, tí, ktorí kradli vo svojich dedinách a kradli si peniaze alebo nejaké cenné veci, či už to bolo jedlo alebo nejaké sudy vína. A vlastne toto boli reťazce, že vlastne uväznili ľudí o strom, nehali ich o hlade a o smede, pokiaľ neumreli. A takto vlastne ich mučili a dávali trest ľuďom, ktorí vlastne trestali alebo boli nevďační tým, ktorí im niečo dávali. Takže vlastne toto je legenda Liptovskej Mary. A je to pravda, Zlato? Lebo sa mi to dáko nezdá. Je to moja teória. No, a tu máme teoretika. Niekto postavil snehuliaka s kameňou. Toto je kamenný snehuliak. Wow. Stone Snowball. Koho? Stone Snowball? Stone Snowball? No a tu sa nachádzajú staré gumy z traktorov alebo z aut, ktoré ľudia tu nechali. Fíha. Lepšie ako na trampolíne? Áno. No, niekto je rád. Aha. Čo Zlato? Počkaj, to je asi peniaz. Wow, naozaj! Euro som našiel. Wow, budeš mať šťastie. Povieš si, že si tu tak skákal, lebo by som to nenašiel. Zlato, ja som tu aj šťastie proste. Normálne, pozrite, prídem na Liptovskú Maru a hneď som bohatší o 1 euro. Wow. Zlato, ty si šťastko. Počkaj, ja si to musím... To niekto asi stratil. Ako sme vraveli na začiatku tohto videa, že možno nájdeme nejaký stratený poklad tunak, aha, aj sa stalo. Euro. Sme bohatí. Zlato, našli sme čiernu perlu. A našli sme stratenú čiernu perlu. No, tam má pravdepodobne schovaný rum. Áno. Kde mám rum? Dajte mi rum. Rum. Tak, už máme výlet za sebou. Dnes sme prezreli Maru práve zo strany Palúcka. Zažili sme kopu dobrodružstiev. Objavili sme stratený poklad. Ak sa vám video páčilo, určite dajte like a odber, aby ste nezmeškali ďalšie video o Liptovskej Mare, ktoré budeme natáčať v blízkej budúcnosti. Uvidíme vás čoskoro, zatiaľ si dajte kávu na nás a majte sa pekne. Čaute. Čaute.